prvej akcii som sa dozvedela od kamaráta a zaujalo ma práve to, aby som mohla nadviazať nové kontakty, nové spolupráce možno. O tomto bootcampe som sa dozvedela cez Facebookovú stránku a hneď ma to akože zaujalo, tak je, že mám tedy čas, tak sa prihlásim. Mňa tiež zaujíma ako mladého podnikateľa podnikanie, takže preto som tu. Skvelé poznatky od skúsených biznismenov a presne viem, čo môžem aplikovať do svojho podnikania práve teraz. Je skvelé poznať takové ľudí, pretože ti môžu nejakým spôsobom niekam posunúť, niekam ťa naviesť, nejak ti poradiť. Myslím si, že poznáte i třeba nové kamarády, když sa zabývate niečím, napríklad studujete niečo, ale zajímate sa třeba o podnikaní a nemáte moc s kým si o tom popovídať, tak tieto akcie sú super, že to sú ľudí, kteří vám rozumí. No, zaujal ma to, že vlastne takéto networkingové akcie, veľmi rád sa stretávam takto s ľuďmi a spoznávam ďalších nových ľudí. No a toto mi prišiel fakt, tí mladí podnikatelia a všetko toto vlastne ma zaujalo, že si povedal, že dojdem. Každý má svoju myšlienku, ktorú môže niečo odovzdať. Takže ja si myslím, že človek sa učí celý život a vlastne vždy každá jedna myšlienka môže človeka niekam posunúť. Som si akože nejaké veci v hlave aj v notese zaznačil, poznačil a budem sa snažiť to preniesť do toho svojho života. Třeba nejste ten typ, co sedne a mluví jak já, tak myslím si, že určitým způsobem, i když byste si jenom sedli a poslouchali příběhy ostatních lidí, tak vás to může nějak posunout a věřím, že najdete potom způsob, jak třeba i mluvit o sobě. A i když nepodnikají, tak dostanu v podstatě dost veľa rád do života, ako sa prebojovať aj v korporátnom svete. Určite by som odkázala, aby prišli, aby začali nadväzovať kontakty, pracovať na sebe a najmä, aby sa rozvíjali networking.